Ahojte, vítam vás na kanáli Urob si sám. Dnes tu mám top model video, no a mám tu takúto talitu z veľkej top model knihy. No a dnešná výzva bude obliecť túto veľkú modelku z malých top model kníh. Tu sú teda rôzne nálepky z malých kníh a chcem vytvoriť outfit pre túto veľkú modelku. Mám tu nejaké zvyšky nálepiek, čo mi pozostávali. Ostatné som už použila, takže veľa toho nie je k dispozícii. Ale som zvedavá, či to vôbec bude fungovať a či je to vôbec možné niečo takéto vymyslieť. Pozrieme sa na to a vy rozhodnete, či sa to podarilo alebo nie. Môžete teda hlasovať, dávať lajky hore-dole alebo píšte dole do komentárov, ako sa vám to pozdáva. Poďme na to. No a začnem asi spodným dielom, sukňou. Nohavice by som použiť nemohla, pretože sú veľmi úzke a malé. To by teda nešlo, akurát tak na jednu nohu možno. Takže zvolím sukňu. Pozriem sa, aké sú tu sukne. Táto je napríklad krásna, ale tiež je malá, úzka, takže možno nejako z boku. No, potrebujem ako základ nejakú širšiu sukňu. Táto možno. Tu je čierna. No dobre, tak začnem touto sukňou. No a ako vidíte, bude to veľmi šialený outfit. Budem to kombinovať. Trošku to dvihnem. Mohla by som tam dať niečo pod to ďalšie sukne. Možno aj táto, tu mám ešte jednu. Tak to bude praktické. To vyzerá dobre. No a chýba mi horný diel. Skúsim to s týmito šatami. Možno ako nejaký... nie, to nebude dobre. Pozriem sa, čo by som tam mohla dať. Vidíte, že hľadám a hľadám. Nie je to ľahké. Šal si tu nechám, to by mohlo byť na neskôr. Tieto malé sukne, to by som mohla použiť takto. A nalepím sukňu naopak. No a z toho by mohlo byť také nejaké tričko. Bez ramienok. Tento šál použijem takýto rozdelený, to bude na hociakú veľkosť. Skúsim to nejako takto dať na rameno. No, a mám hotový outfit, kompletný, z mini vecí, veľké oblečenie. Pozriem sa, či tu ešte nenájdem nejaké topánky. Možno tieto vyzerajú také väčšie, možno by to šlo, nie, to nepôjde. Takže topánky asi nebudú. To nebude sedieť. Ale možno kabelka, to by išlo. No a outfit je úplne bláznivý, takže je dám takúto panda tašku. Je to veľká kabelka, ale pri tejto modelke bude maličká.
Sedie celkom dobre, takto. Na ruku, k tomu bláznivému sukňovému outfitu a šálu som pridala pandovú kabelku. Naozaj zaujímavé. Otázka na vás, čo si myslíte o tomto outfite? Bol to bláznivý experiment. Podaril sa? Nepodaril? Píšte, som zvedavá na váš názor a na vaše ďalšie nápady a námety. Takže píšte do komentárov, pridávajte palčeky hore a nezabudnite na odber. Ahoj na budúce.